Sme v Španielsku, blízko Valencie a jazdíme s novým Peugeotom 2008, teda s novým, je to v podstate facelift. Ale ten stačil na to, aby ho automobilka predefinovala z crossoveru na SUVčko. A ja vám ukážem asi prečo. Kategóriu B-čkových SUVčiek si kupujú zákazníci najmä preto, že vyzerajú ako SUVčka. To je hlavný dôvod kúpy. A je to možno aj hlavný dôvod zmeny dizajnu 2008. To znamená, že má takú kolmejšiu, vyššiu prednú masku, aby to vyzeralo mohutnejšie a je oplastovaná. Čiže vyzerá opäť tak možno širšie, viac do terénu. Ale pozor, nie všetky verzie sú takto oplastované. Iba tie, ktoré majú grip control a nad 100 koní. Alebo potom GT Line, ktorú skúšame. Mám rád takéto úzke mestské uličky a ľudia zase obľubujú túto kategóriu aut. To znamená malé vozidlo s SUVčkovou karosériou do mesta. A v princípe ani nič proti tomu nemám, ale bolo by dobré, keby vzadu tá strecha bola tak vysoká, ako sú okraje. Ten dizajnový prvok 2008, keby sa preniesol do reality, do vnútorného priestoru. Ale aj takto je to úspešné. Ale poďme k tomu, čo je na 2008 nové alebo také zásadné. Pokiaľ ide o bezpečnosť, pribudla mestská brzda, ktorá do 30-ky by mala predísť kolízii a na poslednú chvíľu zabrzdiť na miesto vodiča. A čo sa týka motorov, 1.2, 1.6, 1.6 je klasický diesel HDIčko, teraz už Blue HDI, na výber sú manuálne prevodovky, 5 stupňová, 6 stupňová, potom aj automat. No a čo sa týka benzínovej ponuky, tak to začína s atmosférickou 1.2, ktorá mimochodom nie je zlým motorom, ale ja by som sa osobne prihovoril za 1.2 turbo a možno aj s automatickou prevodovkou. Ako viete, Peugeot v ostatnom čase udáva aj reálne spotreby a keď sa pozrite aj na tie reálne spotreby benzínovej verzie 1.2 turbo, tak to nie je zlé. Možno si dávate otázku, prečo si dať do auta grip control, keď tam môžeme mať bežnú trakčnú kontrolu. Prišli sme na piesok, aby sme si ukázali ten zásadný rozdiel. Teraz mám normálny trakčný systém a na piesku potrebujem dve veci. Keď sa rozbieham, veľmi maličký, jemnučký prekos, aby som sa nezahrabal dole, ale potom, keď už idem na piesku, nesmiete nikdy zastať. Čiže malo by to povoliť vyššie otáčky. Čo urobí základná trakčná kontrola? Zaradím jednotku, pridám plyn, auto mi sadne dole a teraz sa mi nechce rozbehnúť na tom piesku. Ja by som potreboval ísť viac, čaká ma dajme tomu kopec, potrebujem to prekonať a pozrite, rýchlosť ide dole, stále klesám. Aby sme eliminovali tento efekt, tak tu mám grip control, ktorý si dám teraz do režimu piesočného, takzvaného saharského. A čo mi ten grip control urobí? Pri štarte, aj keď dám plný plyn, tak to auto by malo mať maličký prekos a potom by mi malo dovoliť ísť do vyšších otáčok. Čiže zase pridám a ide úplne pomaličky, zľahka. Ale teraz, ak moja rýchlosť narastie na nejakých 12 km za hodinu, tak to ide úplne do otáčok, to znamená, že sa môžete z toho vyhrabať. No a čo sa týka ostatných funkcií grip kontrolu pre nerovné cesty alebo blato a sneh, tak to nás bude čakať v domácom teste. Zatiaľ si môžete pozrieť napríklad náš nedávny test SUV.